Prajem vám krásny dobrý večer a teším sa, že ste pri mojej ďalšej liveke. Dnešná liveka je o hene a o tom, ako s henou správne pracovať, aby ste dosiahli čo najlepší efekt. Ja vám dneska poviem 5 vecí, ktoré som tak postrehla, že najčastejšie, či už v tom takom klasickom, praktickom dni, nevychádza tým dievčatám, alebo aj keď niekedy vidím fotky, ktoré dievčatá zdieľajú, vidím tam proste tie chybičky. Takže rovno by som s tým začala, aby som zbytočne nestržiavala. Ako úplne najdôležitejšie, myslím si, že to je úplne jedno, čo robíte, vždy najdôležitejšia je príprava. Na to, ako si pripraviť tú pokožku a tie chlpky obočia na henu. Ja som kedysi používala klasické odličovače, odmasňovače a proste produkty, ktoré sú na odstranie make-upu, ktoré mi normálne pripravujem pleť, keď idem niečo robiť. Ale pre mňa osobne zistila som, že naozaj keď používam čistič, ktorý je určený na henu, tak on proste mi úplne inak pripraví tú pokožku a aj tie chlpky na procedúru. A to z toho dôvodu, že veľa ľudí si myslí, hena a farbenie obočia je to isté, len hena. Henu pozná väčšina ľudí. Pamätáte si takú henu po rukách, čo sme dostávali na dovolenkách? Alebo keď sme boli niekde na dovolenke, tak nám to tak pomaľovali. Tak toto je väčšinou tak zafixované u ľudí v hlavách. Veľa ľudí si myslí, že keď si dajú spraviť henu na obočie, že to bude veľmi tmavé a veľmi silné a intenzívne a že to nie je moc pre nich. Alebo že hena je proste niečo ako farbenie, však je to jedno, nevedia ten rozdiel. Ponúkajte ho svojim zákazníčkam, pretože rozdiel medzi farbením obočia a henou je extrémne, extrémne veľký naozaj. A hlavne vo výdrži. Rozdiel medzi farbením a henou, také tri veci sú tam, čo ja vždy hovorím zákazníčke. Vydrží dlhšie, hena ide do pokožky a do chlpkov a tým pádom ona odrastá a nezmýva sa ako farba. A tretia je, hena zároveň vyživuje, pretože tým, že ona ide naozaj do toho chlpku, tak ona nám chlpok vyživuje zvnútra a naše vlasy, teda tie chlpky obočia u tých zákazníčok budú naozaj po takých 3-4 sedeniach budú naozaj krajšie, pevnejšie a lesklejšie. To som naozaj, to je normálne z bežného života, to není teraz len niekde som čítala v tabuľkách. Takže naozaj ja odporúčam henu, rozmýšľam, že mám asi dve zákazničky, ktorým ešte len farbím, alebo farbím obočie, ale inak všetky ostatné chcú henu. A čo je výhodou, ak robíte aj myhaničky, u mňa tá hena fakt drží, že zhruba tých 6 týždňov, pretože oni chodia prídu na myhanice hena, potom na myhanice doplňovačko a ďalší termín je zase myhanica hena. Takže tie zákazničky chodia naozaj takto pravidelne na túto procedúru. A sú oni spokojné, ja spokojná a všetci sa z toho tešíme. Takže predpríprava bol prvý bod. Druhý bod bolo správne namiešanie heny. Ja už som pracovala so 4 rôznymi henami a každá firma má tú svoju konzistenciu, ten svoj pomer púdru a aktivátora, fixátora alebo tej vodičky, každá firma si to nazýva inak. Záleží od toho, s akou henou pracujete, podľa toho musíte tú henu aj namiešať. Ja som včera dávala do postov konzistenciu, ako má hena vyzerať, lebo naozaj je jedno, s ktorou firmou som spolupracovala, alebo s ktorou som pracovala, vždy musela byť tá konzistencia, ja tomu hovorím ako taký med, hej, že ona sa šťastne naťahuje, ale predsa je ešte stále taká tekutejšia, že sa vám vytvorí z nej kvapka. Toto je správna konzistencia. Vy keď ju vymiešate, ona musí byť taká nádychčaná, taká až penovitá skoro a vtedy ju dávate na to obočie. Takže správne namiešanie heny je úplne najdôležitejšie, lebo ak ju zle namiešate, hena napracuje so vzduchom, ona oxiduje a tým pádom môže sa stať, že vy keď ju zle namiešate, bude vám zle pracovať, alebo vám nechytí tak, ako chcete, alebo sa môže stať, že sa vám bude zle nanášať, alebo vám úplne stvrdne a nebude sa vám dať dole, takže naozaj veľmi dôležitá je táto konzistencia. Tretia taká dôležitá vec, ktorá je pôsobenie heny. Máme rôzne techniky, ako henu nanášate. Hej, niekto ju chce naozaj takú úplne všade rovnakú, niekto to chce tak, že má ombre spravené, že má napríklad shading spravený hore, alebo chlpkovitou formou. Naozaj s henou sa dá prebaviť, pretože tým, že drží aj dlhšie, naozaj sa viete s tým vyhrať. Ale idem vychádzať z toho, že robíme klasickú henu, tak tam záleží od toho, ako ju chcete, ako veľmi intenzívne má byť,
ako má vyzerať u tej zákazničky. My máme napríklad 6 pigmentov, 6 rôznych, to je od blond až po čiernu farbu, s tým, že medzi tým sú všelijaké rôzne hnedé. A naozaj tie pigmenty môžete medzi sebou miešať, aby ste dosiahli čo najlepší efekt. To ja napríklad, keď už vidím zákazničku, už viem presne zhruba akú farbu, pretože sa vždy pozerám na tú farbu vlasov. Nie na tie odfarbené, ale na tie, čo vyrastajú, pretože to je jej prírodzená farba. A už viem zhruba, aké pigmenty spolu namiešam. Kľudne môžete 2-3 spolu zmiešať, aby ste dosiahli čo najlepší efekt. A ten dáte, ak chcete len taký jemný efekt, tak ho dáte na 10 minút. Ak chcete veľmi intenzívny efekt, ktorý aj dlho drží, dáte na 20 minút. Takže toto si naozaj určite, ako vy chcete. Ak dáte svetlú farbu, odporúčam dávať trošku dlhšie, aby poriadne chytila. Napríklad tá blond farba je veľmi svetlá, ona je až taká žltkastá, pretože určená na také švédky, norky a takýto typ žien, ktoré sú veľmi bledé. Ale napríklad tmavohnedá, tá chytá až do čierna, takže ak nechcete extrémne silnú farbu, tak nedávajte ju 20 minút. Takže naozaj treba si to takto pozrieť. Určite máte, neviem, či ak spolupracujete s našou henou, vždy píšem alebo vravím, volajte, píšte, pýtajte sa, vie vám hneď poradiť. Ak pracujete s inou henou, mali by ste tam mať popis, ako najlepšie, aký pomer zmiešať, aby vám ten efekt alebo ten konečný výsledok, aby bol pre vás čo najkrajšie aj pre tú zákazničku, samozrejme. Štvrtá vec je nanesenie henu. Niekedy vidím, že na fotkách, že hena není rovnomerne nanesená. Samozrejme záleží o to, akú techniku robíme, hej, ale keď chceme pekne vytvoriť henu, musíme ju naniesť všade rovnomerne. Je to naozaj veľmi dôležité, aby sme henu poriadne zatlačili na tú pokožku. A ja to hovorím z toho dôvodu, že hena, ako som vám hovorila, ona sa vsiaká, hej. To znamená, že ona sa aj do tej pokožky vsiakne, preto tam vydrží až do 2 týždňov, pretože ju postupne, ako sa potíme, krémujeme, umývame a tak ďalej, postupne, ako sa nám koža mení, tak ona vychádza z tej kože, hej. Takže ono veľmi dôležité je, aby ste ju tak pekne pritlačili, aby sa mohla pekne do tej kože dostať a tam pracovať a sa naozaj uchytiť. Nebojte sa toho, často vidím, že dievčatá, keď farbia, tak jemne, decentne, nie jemne. Naozaj pekne pritlačiť a vyformovať ten tvar, aký ste si spravili. Ak si robíte brow mapping predtým, tak proste vidíte presne, ako to máte vyformované a kde tá hena ide. Spravte si spodnú, spravte si hornú líniu a stred krásne vyplňte. Ja osobne robím tak, že spravím prvú, ja robím vo vrstvách, a spravím prvú vrstvu úplne tenú linku, aby som videla, že všade. A naozaj ju až tak zatláčam tým štecom tú henu na pokožku. Potom druhú vrstvu prekryjem to celé, aby to bolo pekne zakryté. A tretiu vrstvu, napríklad ak má niekto aj veľmi chlpaté obočie, tak nanesím naozaj tak viacej, ako kebyže tak kopovito navrch, aby sa všetky tie chlpky prekryli a nechám to takto pôsobiť. Takže to je také moje, ak vám to pomôže. Môžete zajtra skúšať. No a piata vec je pre mňa osobne asi taká najdôležitejšia a to je tá spodná línia. Určite to vidíte u mňa, ja proste spodná línia, vrch, aj keď robím, že shading, že je taký rozmazaný alebo bodkovitý, tak vrch mi nevadí, ale spodok, podľa mňa to je také, musí to byť krásne zafixované a to je pre mňa naozaj to najdôležitejšie. A ono sa niekedy stane, používate pastu na henu, že niekde trošku zajdete popod tú líniu a tým pádom vám už tam hena nechytí. Alebo niekto používa, napríklad niekde mu zajde, tak to chce odstrániť, odstráni to niečím a zajde do tej línie a tým pádom tá kontúra neostane pekná. Naozaj si dajte pozor na toto. Vždy, ak sa niekde pomýlite alebo vám niečo zajde, robte to len suchou vatovou tyčinkou alebo suchým takým špicatým aplikátorom, aby ste tú líniu spodnú udržali peknú. Pretože tá línia je fakt, keď tá spodná línia pekná a od spodku idete pekne hore, tak naozaj tá hena vám chytí krásne. A dávajte si pozor, aby ste všade dali fakt rovnako, lebo potom vám ostanú také fľaky, také, že niekde sú miestami je svetlejšia tá hena, miestami bude tmavšia. Takže naozaj si dajte na tomto záležať, aby tá hena bola krásne vyformovaná, tá spodná línia, aby bola pevná, ako keby je tam ceruskou vyrezaná, vytetovaná. A od nej choďte pekne dohora. V skratke to bolo, myslím si, že veľmi rýchle na dnes, ale dúfam, že tieto body vám pomôžu. Keď budete skúšať henu, naozaj hocikedy sa spýtajte, ak budete potrebovať poradiť, alebo ak neviete, ktoré pigmenty spolu zmiešať, pošlite fotku vašej zákazničky, poradím vám najlepšiu fotku na dennom svetle, aby som ju videla, hej.
a žiadnu takú tmavu, že človek nevie, ako presne vyzerá zákaznička, ale vždy sa pýtajte a ja stále hovorím, kto sa pýta, vie. A ak chcete vedieť ešte ďalšie tipy alebo triky, pozrite si na YouTube Beauty Academy Petra Schreiber ostatné videá, je tam veľa rôznych tém, už neviem, koľko videí tam máme, takže si kľudne pozrite, ak budete mať čas. Dúfam, že vám to pomôže, prajem vám krásny večer a vidíme sa budúci týždeň v utorok. Ak máte nejaké prianie na nejakú liveku, ak vás zaujíma nejaká téma, kľudne mi píšte, robím témy pre vás. Takže vám odpoviem a budem sa snažiť spraviť to najlepšie, ako viem. Prajem vám krásny večer. Ahojte!